Prajem vám krásny deň. V uplynulých príspevkoch o čonse som sa vám snažila približiť význam čonsu v ajurvédskej kuchyni a taktiež kvalite smaženého jedla a jedla na vode a páre. Ale rozhodla som sa, že na túto tému ešte vytvorím aj samostatné video. Ak ste príspevky nevideli, tak v krátkosti zopakujem, že pojmom čons sa v ajurvédskej kuchyni označuje zmes korenín, ktoré krátko orestujeme na tuku, najčastejšie na ghee, kým tzv. Zavoňajú a aktivujú sa. Čo vlastne znamená, že sú schopné zo seba uvoľniť obsiahnuté zložky. V ajurvédskej kuchyni je korenie pokladané za zdroj zahrievajúceho potenciálu alebo zdroj prvku ohňa, ktorý je schopný zahrievať. A čons zase za majstrovský prostriedok, vďaka ktorému okrem dochucovania jedál môžeme meniť a korigovať to, ako silno na nás budú použité koreniny pôsobiť v rámci výsledného jedla. Následne podľa toho, v akom štádiu prípravy jedla pridáme do jedla koreniny v podobe toho čonsu, tak ajurvéda rozlišuje tzv. Smažené jedlo a jedlo na vode a páre. A práve o nich bude toto video. Ako prvú si ukážeme prípravu smaženého jedla na príprave polievky. Príprava smaženého jedla začína vždy prípravou čonsu. Teda ako prvé si orestujeme koreniny na rozpustenom ghee. K príprave čonsu je veľmi dôležité povedať, že pri pridávaní korenín postupujeme vždy od najväčšieho po najmenšie koreniny. Od najhrubšieho po najjemnejšie. Veľké druhy korenín, ako v tomto prípade zázvor, potrebujú oveľa dlhší čas na prehriatie a orestovanie na tuku ako práškové mleté druhy korenín. A ak ich pridávame takto postupne, treba to robiť naozaj rýchlo a mať koreniny prichystané po ruke, lebo sa na rozpálenom tuku dokážu naozaj veľmi rýchlo spáliť. A tu začína podstata prípravy smaženého jedla. A tá je, že to korenie, respektíve zmes korenín si spolu prehrieme na tom tuku a restujeme na ohni plameňa sporáka. A týmto procesom sa začína produkcia ohňa v jedle. Spomínaný prvok ohňa korenín sa práve teraz prepája s prvkom ohňa plameňa, na ktorom varíme a začína sa násobiť práve pôsobením toho ohňa. Je to ako spojenie dvoch podobných kvalít, ktoré sa spoja a výsledkom je násobenie danej kvality. Toto je hotový čons a následne môžeme pridávať ďalšie ingrediencie. Tým, že sme čons pripravili takto na začiatku prípravy jedla, tak tvorí prvotný základ jedla. A teda tento proces produkcie a násobenia kvality ohňa následne prebieha ďalej po celú dobu jeho prípravy. Teda po celú dobu, pokiaľ ten plameň sporáka pôsobí na koreniny a celkovo na jedlo. My tam síce pridáme ďalšie zložky, ja som tu pridala zeleninu, z ktorej som išla pripravovať tú polievku, ale ten proces prepájania prvkov ohňa, nachádzajúcich sa v korení a plamení ohňa, na ktorom varíme, stále prebieha na pozadí. To teplo z toho ohňa sa viedle násobí, vďaka čomu je smažené jedlo oveľa viac zahrievajúce, lebo do seba pojme počas prípravy oveľa viac ohňa. Preto ajurvéda jeho častejšiu konzumáciu odporúča práve na chladnejšie obdobie roka, kedy teplo v prostredí ubúda. Ak pripravujeme čons do smaženého jedla, je dobré tú zeleninu s tou zmesou korenín ešte trochu spolu premiešať a restovať. Restovanie totižto podľa ajurvédy patrí medzi ohnivé spôsoby prípravy jedla, kedy na to jedlo a na tie koreniny pôsobí oheň plameňa zase o niečo dlhšie a intenzívnejšie, ako keby sme to hneď zaliali vodou. A tým znova zvyšujeme zahrievajúcu schopnosť jedla. Ja som tam následne ešte pridala ďalšiu zeleninu, všetko spolu restovala a následne to zaliala vodou a varila. A vznikla z toho takáto krémová polievka. A áno, je na nerozoznanie od akejkoľvek inej krémovej polievky. Až na jednu vec. Má oveľa väčšiu zahrievajúcu schopnosť. A to sa do zimných dní veľmi hodí. Teraz si pre porovnanie približíme aj prípravu jedla na vode a páre. Na príprave hráškovo-zeleninového dálu. Podstatou jedla na vode a páre je to, že ho naozaj pripravujeme vo vode alebo na páre, bez pridania akéhokoľvek korenia. Korenie pridáme až následne na konci prípravy. Takže v tomto prípade dávam ako prvý variť do vody hrášok. Po nejakej dobe varu, keď už je takmer mäkký, k nemu pridám aj nakrájenú zeleninu, premiešam a ďalej varím bez akéhokoľvek korenia. K príprave čonsu pristúpime až vtedy, keď už je všetko mäkké. Pripravíme si teda bokom malú paničku alebo kastrolík a postupujeme presne ako pri príprave čonsu do smaženého jedla. Teda rozohrejeme si tuk a postupne pridávame koreniny, zase od najhrubšieho po najjemnejšie. Ak ideme použiť korenie, ktoré máme vo forme celých zrniečok, tak ich
najprv rozdrvíme v mažiari alebo pomelieme. My totiž to ideme dať tie koreniny na tuk, aby sa aktivovali a tzv. Otvorili, ale tie koreniny treba na to pomyselné otvorenie aj pripraviť. A pripravíme ich na to práve tým, že im narušíme ich štruktúru. Takže zase ako prvé orestujem to najhrubšie korenie a následne pridávam jemnejšie a jemnejšie koreniny. Práškovú kurkumu vždy pridávame úplne ako poslednú, lebo sa dokáže veľmi rýchlo spáliť. Koreniny zase spolu chvíľu restujeme a počas tohto restovania tu znovu prebieha ten istý proces prepájania toho prvku ohňa obsiahnutom v koreni s prvkom ohňa plameňa, na ktorom tento čons pripravujeme. V tomto bode je čons hotový a prichádzame k podstate jedla na vode a páre. A teda, že vzniknutý čons pridáme do jedla krátko pred jeho dovarením. A práve tento moment pridania čonsu do jedla predstavuje ten podstatný rozdiel medzi smaženým jedlom a jedlom na vode a páre. Kým v smaženom jedle ten oheň korenín, násobený ohňom plameňa, pôsobil na jedlo počas celej doby jeho prípravy, na jedlo na vode a páre začína pôsobiť až týmto momentom, teda momentom pridania tohto korenia do jedla. A tým sa pri jedle na vode a páre výrazne skracuje čas, kedy oheň plameňa pôsobí na koreniny a aj na samotné jedlo. Čons dobre zapracujeme do jedla a necháme už len pár minút všetko spolu prevrieť, nech sa chute spoja a odstavíme. A tým, že koreniny sa varia v jedle oveľa kratší čas, len niekoľko minút, tak počas tejto krátkej doby sa dokáže vyprodukovať a odovzdať do jedla oveľa menšie množstvo tepla, teda toho prvku ohňa. A vďaka tomu je zahrievajúca schopnosť jedla na vode a páre oveľa menšia ako zahrievajúca schopnosť smaženého jedla. Toto jedlo teda oveľa menej prehrieva telo a vďaka týmto kvalitám ho Ayurveda odporúča najmä na obdobie leta, kedy na naše tela už aj tak pôsobí nadmiera prvku ohňa v podobe tepla z prostredia. No a ja som toto jedlo pred dovarením ešte trochu zahustila a toto už je hotové jedlo na vode a páre. Mimochodom, počuli ste ten zvuk, ktorý vznikol, keď som čons pridala do jedla? Vzniklo také a práve na základe tohto zvuku vzniklo v ajurvédskej kuchyni pomenovanie čons, teda názov pre zmes korenín orestovaných na tuku. A tu máme tie jedlá hneď vedľa seba, aby som vám ukázala, že po vizuálnej stránke by ste naozaj marne zisťovali, ktoré z nich bolo pripravené na spôsob smaženého jedla a ktoré na spôsob jedla na vode a páre. Toto tajomstvo vie len človek, ktorý dané jedlo pripravoval. A práve preto nás Ayurveda učí, že akékoľvek jedlo môže byť buď smaženým jedlom alebo jedlom na vode a páre. Teda napríklad aj taká polievka môže byť smaženým jedlom, ak je pripravená týmto spôsobom, že koreniny sú pridané hneď na začiatku prípravy jedla. Rozdiel je teda len v spôsobe prípravy a ak poznáme benefity obidvoch z nich, zvoliť si pre seba v daný moment to vhodnejšie sa stáva oveľa jednoduchším. Verím, že vám v tom pomôže aj toto video. Prajem vám krásne dni.